Tinha que orixar e paricar. Você.
Kendo. Nadišiel čas, aby bol pre mnou manželov vybratý dar. Starosa po jeho strane, po jej strane, však hovorím, že dáva dar, neviem koľko, nech sa páči, 100, 150, 200 eur. Takže prispievam normálne pre mojej strane nejaký dar. Sto, 200, 20, 40, 50, 250 eur. Takže Stánov po jej strane ako Ujko prispieva dar, neviem koľko, 100, 200, 300 eur. Ďakujeme pekne. Babička po jej strane zo Spiských Tomášoviec prispieva vnúčke, neviem koľko, asi nejaké centy, takže budeme čakať. Kým? Môžeš dať. Kým dám do poriadku peňaž. No tak dávaj do poriadku, môžeš dávať nejaké centy. Budeme počítať. A kríž nahlas. Budeme kričať. 100, 200, 300, 400, 500 eur. Ďakujeme pekne. Čakáme na ďalšieho pokladečovateľa. Neviem, kto tým je. Sesternica, dobre hovorím, Zuzka z Ganoviec prispieva novom manželom 100, 200, 300 eur. Ďakujeme pekne. Takže Renáta ako teta prispieva dar 100, 200 eur. Ďakujeme pekne. Bratranec po Jarovej strane pro ono prispieva dar 100, 200 eur. Ďakujeme pekne. Brat Renaty prispieva 50, 100, 150, 200 eur. Ďakujeme pekne. Bratranec Nikoli prispieva dar 100, 200 eur. Prichádza brat nevesty, prispieva darom, nevieme koľko, takže 100, 200, 300 eur. Ďakujeme pekne. Kamarát Ivanovi po jeho stránke prispieva 100, 120 eur. Ďakujeme pekne. Kamarát po jeho stránke prispieva 100 eur. Mama dáva, není tu. Mama dáva 100 eur. Zuzka dáva, prispieva po jej stránke 100 eur. Ako syn, Zuzkin syn, prispieva po jej stránke 150 eur. Ďakujeme pekne. Sesternica Renatina prispieva darom 150 eur. Ďakujeme pekne. Sused Jarov menom Vlado prispieva darom
150, 200 eur. Ďakujeme pekne. Kamarátka Renatina. Kamarátka Renatina, neviem, kde robili spolu, takže prispieva 100 eur. Starosta, krstný otec. Lako. Počkaj, však neviem, ešte nevidím to, lebo by si to klamal. Takže starosta po jej strane prispieva dárom 50, 100, 150, 200, 250, 300, však máš ešte. Takže 300 eur zatiaľ. Necháva si na ďalšie prostriedky. Triko po jeho strane prispieva darom 50, 100, 150, 200 eur. Ďakujeme pekne. Babička Ivanova. Babička Ivanova po jeho strane prispieva, ja si myslím, že nás poteší. Nech sa páči. 50, 100, 150, 200 eur. Ďakujem. Takže striko po jeho strane prispieva, ja si myslím, že budeme spokojní s ním. 100, 150 eur. Ďakujeme pekne. Ďakujeme. Bratranec Ivanov po jeho stránke prispieva 50, 100, 150 eur. Ďakujeme. Bratranec po ženichovej stránke prispieva, možno sa potešíme, prispieva 50, 70, 90, 70, 90, nejaký 110, možno ešte nejaký centím izbere. Takže 110 ja som počítal, takže nech bude 120 eur. Dobre, ďakujeme. Sesternica Ivanova prispieva novom manželom, neviem, koľko ste už povedali, 150 eur. Ďakujem. Dcera a Ivanova, dcera starostová prispieva normálne po jeho stránke 100, 200. Dala to mimo, ale nevadí. Kamarát Ivanov po jeho stránke prispieva 100 eur. Ďakujeme. Ivanova sesternica prispieva po jeho stránke 100 eur. Ďakujeme. Bratranec Jano prispieva 100, 120, 140 eur. Ďakujeme. Bratranec Peter prispieva po jeho stránke, neviem koľko, 100, 120, 140 eur. Ďakujeme. Bratranec po jeho stránke, Marcel s manželkou prispieva 150 eur. Ďakujeme. Ďalší bratranec prispieva Jaro 100, 120, 130 eur. Ďakujeme pekne. Stanová sesternica prispieva 100, 130 eur. Ďakujeme pekne.
facebookovej stránke prispieva 50, 100, 120, 130 eur. Ďakujeme. Kamarát Jaro po jeho stránke prispieva 50, 100, 110, 110, 120 eur. Ďakujeme pekne. Jarmila s Jarom, susedka, prispievajú 100, 120, 140, 150 eur. Suseda prispieva Ivanova 100, 120, 130 eur. Rodiča, ako po jeho sánke, Jaro, Jaro a Ivan prispiejú, neviem koľko, majú nejaké centy, takže budeme vedieť. Na tanier budú. Jaro bude prispievať po jeho stránke, po jej stránke 100 tisíc eur. Po ženichovej stránke otec prispieva 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900 eur, prosím vás. A prepáčte mi, že som sa pomýlil. Je to všetko? Všetko. Novou manželkou, aby prispeli
darom. Dúfam, že budú spokojní. A teraz by som dal hlas rodičom. Veľmi pekne ďakujem za vaše dary a prajem vám príjemnú zábavu do bieleho dňa. Ďakujem. Vážení hostia, ja vás povítam, že ste tam prišli. Ja vám pekne ďakujem za váš dar. Ja mám ešte takú maličku. Ja mám tu strika, čo dnes oslavujem 38 rokov. Ja by som chcel popratavovať aj manželky môjho mene v Jerke. Peťo, ja tým prajem veľa šťastia, zdravia, veľa lásky do života. A ja ti prajem, že aby si bol šťastný s rodinou. A ďakujem, že si prišiel. Ja by som sa chcela poďakovať rodičom, svokrovcom aj vám, že ste sa zúčastnili tejto udalosti našej svadby. A prajem vám príjemnú zábavu až do bieleho rána.